Ahojte všetci. Pred niekoľkými dňami som bol von nakupovať a videl som tento magazín, ktorý tu vidíte. Všetko, čo potrebujete vedieť o koronavíruse. Sprievodca pre prežitie. Si pripravený? Ako sa môžeš ochrániť? A stál som tam pred týmto magazínom veľmi dlho a pozeral som na to. A pozeral som sa na titulku naozaj veľmi dlho. Si pripravený? Pripravený na čo? Ako sa môžeš ochrániť? Sprievodca pre prežitie. Všetko, čo potrebujete vedieť o koronavíruse. A pozeral som sa na to a išiel som ďalej a hľadal som v obchode Bibliu, ale oni tam nemali Bibliu, pretože chcel som vtedy mať Bibliu v ruke a chcel som urobiť o tom video, ale robím to teraz tu. Tento magazín, všetko, čo potrebujete vedieť o koronavíruse, čo potrebujete urobiť na to, aby ste sa ochránili. A otvoril som ten magazín a to, čo tam bolo, bolo veľa obrázkov, ktoré vytvárali strach, čísla ľudí, ktorí ochoreli a ľudí, ktorí zomreli. A aj to, ako tam bol obrázok muža, ktorý stál a bolo tam znázornené, že musíte stáť viac ako 4 metre ďalej od inej osoby, aby ste nedostali vírus. Ako sa potrebujete dezinfikovať a ako si potrebujete dať masku. A tak vzdialenosť. A všetko to tam bolo. Pretože ty nechceš byť ovplyvnený týmto vírusom. Ale je tu aj iný vírus. A ten vírus sa volá hriech. A ten vírus zabíja tak mnoho ľudí. Viete, že 150 tisíc ľudí zomiera každý deň? 150 tisíc ľudí zomiera každý deň. A 54 miliónov ľudí zomiera každý rok. A veľa ľudí zomrie v ich hriechoch. A kvôli hriechom. Ľudia zomierajú kvôli hriechu. A zomierajú v ich hriechoch. A mnohí sú stratení. Ale nenájdeš odpoveď na to v magazíne. Nájdeš odpoveď tu, v Biblii. A toto je tvoj sprievodca pre prežitie. Tu je všetko, čo potrebuješ vedieť, aby si prežil. Si pripravený? Si pripravený zomrieť? Si pripravený sa stretnúť s Bohom? Tento vírus, ktorý sa volá hriech, on neprechádza z jednej osoby na druhu. Nepotrebuješ mať vzdialenosť medzi ľuďmi. Nie. Ale začína u teba. Je to hriech v tebe. Porušil si Boží zákon? Biblia hovorí, keď si klamal, si klamár, keď si niečo ukradol, si zlodej. Keď nenávidíš v srdci, si vrahom. Keď pozeráš žiadostivo na niekoho, tak už si urobil cudzoložstvo vo svojom srdci. Biblia hovorí, keď si porušil jeden zo zákonov, si vinný zo všetkých. Ak hovoríš, že si nikdy nehrešil, robíš z Boha klamára a pravda nie je v tebe. Ty si zhrešil. Ty si zhrešil. Ty si porušil Boží zákon. A tento vírus, ktorý sa volá hriech, ovplyvnil tvoje telo. A ty zomrieš. Ty zomrieš. Uisti sa, že nezomrieš v tvojom hriechu, s tým vírusom v tebe. Čo potrebuješ urobiť? Najskôr potrebuješ spoznať ten fakt, že máš vírus a že si zhrešil. Mnoho ľudí ani nevie, nikdy si neurobili test a nie sú si vedomi toho, že majú ten vírus v tele. A preto hovoríme o zákone predtým.
10 príkazov. Pretože tým, že sa pozeráme na zákon, tak uvidíš, či máš ten vírus, alebo ho nemáš. A pravdou je, že ho máš. Už ho dávno máš, už tam je. Si nakazený. Klamal si niekedy len raz? Alebo si ukradol niečo? Alebo mal si sex v manželstve alebo predmanželstve? Žiadostivo si na niekoho pozeral? Urobil si cudzoložstvo v srdci? Ak si urobil niektorú z týchto vecí, si vinný. A teraz si nakazený vírusom, hriechom. A my potrebujeme niečo o mnoho silnejšie, než len dezinfekciu. My potrebujeme vakcináciu. A tou vakcináciou, tá vakcinácia je už pripravená 2000 rokov. A tá vakcína je Ježiš Kristus. Krv Ježiša Krista je jediná vec, ktorá ťa môže zachrániť od tohto vírusu. To, čo Ježiš urobil na kríži, to je jediná vec, ktorá ťa môže zachrániť od tohto vírusu. A nestačí len veriť v to. Potrebuješ to aplikovať do tvojho tela. Potrebuješ to urobiť. Potrebuješ si to dať. Je to ako vakcinácia. Nestačí len to, že veríš, že je tu niekde vakcinácia. Potrebuješ sa dať zaočkovať. A táto vakcinácia je Ježiš Kristus. A On ťa zachráni od tvojich hriechov. On ti odpustí hriechy. A čo potrebuješ urobiť? Prečítaj si to tu, v Biblii. Potrebuješ robiť pokánie, potrebuješ sa odvrátiť od tvojich hriechov. Spoznať, že si zhrešil proti svätému, spravodlivému Bohu. A keď sa odvrátiš a budeš veriť v Ježiša, Boh príde a zoberie to kamenné srdce a dá ti nové, mäkké srdce z mesa. On napíše svoj zákon na tvoje srdce. A to čítame tu. On ti dá nové, čisté svedomie. A teraz, keď budeš mať čisté svedomie, môžeš robiť to, čo je spravodlivé, ale nemôžeš. Prečo? Pretože to telo je nakazené hriechom. To telo je ovplyvnené hriechom. A tak potrebuješ očistiť svoje telo. Potrebuješ obmyť všetko, celý ten hriech. Potrebuješ byť očistený. A to nie je dezinfekcia. Ty potrebuješ nielen urobiť dezinfekciu svojej hlavy. Ty potrebuješ urobiť dezinfekciu celého tela vo vode, pokrstený do Krista. Pretože keď ideš dole pod vodu a povstaneš znovu, keď si pokrstený, ponorený do Krista, tak On ťa očistí. Očistí ťa od hriechu. A budeš mať čisté svedomie. Ale to tiež nestačí. Prečo? Pretože my sme vo svete, kde je tento vírus všade. Je úplne všade. Môžeš byť znovu nakazený týmto vírusom. Je to v tvojom počítači. Porno. Je to v tvojich ústach. Je to v tvojom srdci. Ak pokračuješ tými starými spôsobmi. Nie, ty sa potrebuješ premeniť. Potrebuješ pomoc. Potrebuješ pomocníka, aby si vedel, ako sa vyhnúť tomu vírusu, ktorý sa volá hriech. A ty potrebuješ Ducha Svätého. Potrebuješ byť ponorený do Ducha Svätého, pretože On ti bude pomáhať a bude ťa viesť. A áno, na začiatku, keď začneš kráčať v tomto novom živote, tak znovu budeš ovplyvnený tým vírusom. Ale potom máš prísľub. Ak znovu robíš pokánie a žiadaš o odpustenie, tak On je spravodlivý a On ti odpustí. Ale potom už sa nevraciaš späť na to miesto, kde si bol nakazený vírusom znovu. Nie. Ideš iným smerom. A potom môžeš žiť tu na zemi, kde tento vírus je všade krížom krážom. Nemusíš ísť ako mních. Nemusíš sa držať vzdialenosť od ľudí. Alebo mať masku na sebe. Nie. Ty môžeš žiť tu v slobode. Prečo? Pretože si vo svete, ale nie si súčasťou tohto sveta. Ten vírus je všade okolo, ale ty nemáš túžbu ísť tým starým spôsobom. Prečo? Lebo máš nové srdce.
Nechceš stratiť slobodu, ktorú si získal v Kristovi. Chceš pokračovať ďalej v Kristovi. Byť vedený Duchom Svätým. A vidíš ľudí, ako zomierajú všade s týmto vírusom. A vidíš, ako sú ľudia nakazení týmto vírusom. A oni tam sedia a len žijú s tým vírusom, vôbec nevediac, že ten vírus ich zabíja. O mnoho viac, než akýkoľvek koronavírus. A tu je sprievodca pre prežitie, priatelia. A to je Biblia. A pozbudzujem vás, aby ste si ju zobrali a čítali sami. Prečo? Pretože je tu tak veľa falošných vakcinácií okolo. Je tu vakcinácia, ktorá sa volá modlitba hriešníka. Popros, aby Ježiš prišiel do tvojho srdca a budeš spasený. Táto vakcinácia nemôže urobiť to, čo potrebuješ, aby urobila. Nechoď k takej vakcinácii. A sú tu iné vakcinácie, ktoré sa volajú náboženstvo a detský krst. Že boli pokrstení ako deti a sú súčasťou náboženských vecí a hovoria, ja som v poriadku teraz. Nie. Aj toto očkovanie je falošné. Nemôže ťa zachrániť. Prosím, nezomieraj v tvojom hriechu. Nedovol, aby hriech zvíťazil. Nedovol tomu vírusu. Prečítaj si manuál. Tu je všetko, čo potrebuješ vedieť. Tu je všetko, čo potrebuješ vedieť, aby si prežil. A nie len v tomto živote, ale aj v živote, ktorý príde. A tak ja ťa žiadam. Znovu zroď sa. A žij v Duchom Svätým. A dovoľ Duchu Svätému, aby pracoval v tvojom živote. A sú tu symptómy pre ten vírus, ktorý sa volá hriech. V liste Galatianom 5 čítame o tom na jednom mieste. Ak žiješ v tom, ja tu dám zoznam, ak žiješ takto, zomrieš. Pavol hovorí, ak toto je v tvojom živote, toto je zoznam, ktorý potrebuješ si zistiť, či žiješ. A je tu aj iný list. Ak žiješ v sexuálnych hriechoch, potom to ukazuje, že vírus ťa dostal. Ak žiješ v klamstve, vírus ťa dostal. Ak kradneš, si nakazený tým vírusom. Ak nenávidíš v srdci, vírus ťa dostal. Sú tu rôzne symptómy, na ktoré si musíš dať pozor. Ak máš niektoré z týchto symptómov v tvojom živote, nie si v Kristovi. Nie si v Kristovi. To je čistým znamením, že si bol nakazený týmto vírusom, ktorý sa volá hriech, a potrebuješ Ježiša. A tak chcem vám povedať všetkým. Kážte celé evanjelium. A spolu s týmto videom mám linku, kde zdieľam viacej o evanjeliu, kde idem hlbšie v detailoch. A pre vás všetkých, ktorí ste už v Kristovi a poznáte Boha, predstavte si, ak my ako veriaci sme hovorili o hriechu, o skutočnom víruse a o Ježišovi, o skutočnej vakcinácii a o krste a všetko, čo s tým súvisí, tak ako sme my hovorili predtým o koronavíruse, o vzdialenosti medzi ľuďmi, o maske. Ak my ako cirkev by sme hovorili tak veľa o víruse, o hriechu a o Kristovi, tak ako sme hovorili o koronavíruse, tak by sme už dávno videli obnovu. A tak sa zobuďte, veriaci. Poďte hovoriť o skutočnom víruse a o skutočnej vakcinácii. A ten vírus je hriech, ktorý zabíja ľudí. A tá skutočná vakcinácia je Ježiš Kristus. A potrebuješ sa znovu zrodiť. Nech vás Boh žehná. Ahojte.